Možno niekedy sa vám zdá, že je niečo ťažké. Ono to ale nie je ťažké. Ono to len nie. Možno niekedy sa vám zdá, že je niečo veľmi ľahké. A znova, ono to nie je ľahké. Ono to len nie. Ale uvedomenie si toho, že veci nie sú ťažké a ľahké, oni len proste sú. A tú hodnotu im dávame my sami. My si zvolíme, či to bude ťažké alebo ľahké. Zrazu seba cítiť začneš, keď netušíš, kto si. Nedokážeš na seba hľadiť, ty nedokážeš odpustiť. Nevieš, kto si, nepoznáš sa, ty netušíš, čo chceš. Jediné, čo robiť musíš, je hľadať poznanie v hĺbke svojej duši. Hľadať poznanie o zmysle svojom, o ceste ďalšej, ty netušíš, kto si. Jediné, čo robiť musíš, je hľadať poznanie. Vieš, ale že skončiť to musíš, ak nechceš povstanie. Je to ťažké, je to ľahké. Je to ťažko ľahké a ľahko ťažké hľadať poznanie. Je to ľahké, je to ťažké. Je to ťažko ľahké a ľahko ťažké hľadať poznanie. Prečo mi to robíš, pýtam sa ťa môj svet, keď ubližovať nechcem, to nie je poslanie. Prečo mi to robíš, keď ja hovorím nie? Prečo mi to robíš, pýtam sa ťa môj svet. Ťažko ľahké a ľahko ťažké povedať mu nie. Je to ľahké, je to ťažké. Je to ťažko ľahké a ľahko ťažké povedať mu nie. Prosím len odpúsť mi, jediné čo chcem je odpustiť sám sebe, čo príde, myslím nie. Je to ťažké, je to ľahké, je to ťažko ľahké a ľahko ťažké povedať mu nie. Je to ťažké, je to ľahké, je to ťažko ľahké a ľahko ťažké hľadať poznanie.